Ahojte priatelia, vítajte na YouTube kanáli Androidbox.sk. V dnešnej recenzii sa pozrieme na nedávnu novinku od spoločnosti Mikul KM9 Pro Max. Takže poďme najprv na unboxing, poďme na samotný diaľkový ovládač, tlačidlá pre rýchle spustenie YouTube, Netflix, Prime Video a Disney+, samozrejme podpora hlasového ovládania. Diaľkový ovládač podporuje aj funkciu Upkey Definition, čo je super. Tak poďme na samotný TV box. Vpredu máme 3 informačné LED diody. Z boku máme 2x USB 2.0 reset tlačítko. No a zozadu SPDIF, audio video, HDMI, vstup pre 100 megabitový LAN a napájanie 12V 1A. Zo spodu máme takúto chladiacu mriežku. Tak poďme ďalej, samozrejme súčasťou balenia je aj HDMI kabel 1 meter, no a samotný adapter, ako som spomínal, 12V 1A. Tak unboxing máme za sebou, poďme teraz na špecifikáciu. Takže máme tu procesor Realtek o takte 1,7 GHz, štvorjadro, samozrejme plná podpora Netflixu, funkcia AFER, 2 GB RAM, 32 GB úložisko, Bluetooth 5.0, ako som spomínal, máme tu LANko 100 megabitov, HDMI 2.1, no a funkcia Upkey Definition. A to je tak stručná špecifikácia. Tak poďme rýchlo do menu, no a pozrieme sa na systém. Takže máme tu klasiku Google TV vo verzii 12. Ako som spomínal, tento TV box má funkciu Upkey Definition, to znamená všetky 4 tlačidlá pre rýchle spustenie môžeme premapovať na vlastnú aplikáciu, napríklad Antik TV, môžeme si tam dať Vojo a tak ďalej a tak ďalej. Som rád, že táto funkcia tu je, nemusíte stiahovať externú aplikáciu, napríklad Button Mapper, ale máte to rovno v systéme. Tak ako som spomínal, máme tu Google TV vo verzii 12. Poďme teraz na streamovacie služby. Skúšal som Apple TV, Disney+, Netflix, Max, Sky Show, tam Vojo F1 a tak ďalej a tak ďalej. Všetky tieto stream služby fungovali na výbornú tej najvyššej kvalite. Takže nemám, čo by som tomu viac dodal, všetko išlo svižne, bez nejakých zásekov. Je to klasika, takýto TV box to zvládne ľavou zadnou. Takisto zvládne aj prehrávanie IPTV televízie, skúšal som Antik, Sweet Touch, Skylink, zo zahraničných Pluto, OnePlay, Orange TV a tak ďalej a tak ďalej. Tiež to fungovalo na výbornú. Nemal som žiadne záseky, žiadne lagy. Mikul to zvládol ľavou zadnou. Ako sa hovorí, ľavou zadnou zvládol aj YouTube v 4K kvalite s podporou HDR. Bohužiaľ Dolby Vision tu nenájdete, tak aspoň je tu podpora HDR. Tiež to zvládlo na výbornú. Nezaznamenal som žiadne záseky alebo lagy. Samozrejme, bol som pripojený na Wi-Fi 5 GHz. Takže asi tak. Čo sa týka rýchlosti Wi-Fi, boli výborné. Čo sa týka Wi-Fi 5 GHz, 235, download, upload 97,72, čo sú dostačujúce hodnoty na prehrávanie 4K obsahu. Škoda, že tento TV box nemá 1 GB LAN port. Nechápem a nerozumiem, prečo tak by som povedal nie tak náročná súčiastka na cenu sa nedodáva do takýchto TV boxov, takže máme tu bohužiaľ iba 100 megabitový LAN, hodnoty vidíte pred sebou, takže
Asi tak. Poďme ďalej do AIDA 64, kde sa pozrieme bližšie na hardware. Takže máme tu 2 GB RAM a 32 GB úložisko. Procesor Realtek o takte 1,7 GHz štvorjadro. Som rád, že je tu grafika Mali G57, ktorá oproti Mali G31 ponúka trošku vyšší výkon. Samozrejme Wi-Fi sieť, ako som spomínal, 2,4 a 5 GHz. Máme tu verziu Androidu 12 s nadstavbou Google TV. Tak poďme ešte ďalej, poďme na kodeky, samozrejme kodek AV01. Bohužiaľ, ako som spomínal, máme tu podporu Dolby Vision, máme tu podporu iba Dolby Atmos, Dolby Audio a to je asi tak všetko. Samozrejme aj podpora HDR. Samozrejme pre bežné používanie to úplne postačuje, takže asi tak. Z ďalších funkcií, ktoré som skúšal, tak je tu aj podpora Google Home, takže super. Samozrejme môžete si tu dávať aj viacero účtov Google, môžete si tu zadať aj účet pre deti, takže toto schváľujem, toto je super. Tak poďme teraz trošku do nastavení. Ja tu mám pripojený iba Full HD monitor, ale samozrejme 4K to prehráva bez najmenších problémov. Tak ako som spomínal, máme tu HDR-ko. No a Dolby Vision Graphics Priority, ktoré je bohužiaľ nefunkčné, takže asi tak. Poďme ešte v nastavení, samozrejme podpora CEC, čo ma veľmi teší. Samozrejme nastavenie textu, to už je klasika. Samozrejme podpora AFR. Ja osobne používam viac funkciu AISR. Je to funkcia, ktorá vám automaticky prispôsobí obraz, čo sa týka kvality. AFR samozrejme funguje, ale nie na všetkých aplikáciách. Napríklad funguje dobre na Netflixu, ale napríklad na Sky Showtime mi to absolútne nefunguje. Takže asi tak, čo sa týka technológií, ako som spomínal, máme tu Android TV 12 s nadstavbou Google TV. Počas môjho skúšania, čo je zhruba mesiac, neprišla žiadna aktualizácia, takže máme tu zatiaľ verziu 12. Samozrejme môžeme si tu zvoliť rôzne, by som povedal, módy tomto TV boxu. Môžeme si tu zvoliť plochu aj bez iba s aplikáciami. Ja som napríklad skúsil ísť do nastavení developer, no a skúšal som nejaké vecičky. Bohužiaľ nedá sa tu nastaviť zoom out, zoom in. V niektorých nastaveniach vývojárskych nástrojov je možné toto nastaviť. Bohužiaľ túto nie je žiadna podpora. Takže čo ďalej, nastavenie, môžeme si tu spárovať aj televíziu a tým pádom vám odpadne jeden diaľkový ovládač, ak nepoužívate funkciu HDMI CEC. Takže ak by som mal zhrnúť pár vetami plusy aj minusy, tak medzi plusy určite patrí výborný svižný systém Android TV 12 nadstavbou Google TV, 32 GB úložisko, podpora AFR, podpora AISR, HDMI CEC, Upscale Definition, Chromecast, Miracast som spúšťal cez Google Home, samozrejme podpora hlasového ovládania, no a svižných Wi-Fi 5 GHz. Medzi minusy určite iba 100 megabitové LANko, nepodporuje to Dolby Vision, no a 2 GB RAM, ktoré sú síce postačujúce, ale už by som uvítal v tomto storočí 4 GB. Otázka na mňa, kúpil by som si nový Micool KM9 Pro Max, tak na trhu máme kopec podobných TV boxov s podobnou cenovkou, napríklad nový Xiaomi 3. generácie,
ktorý má lepší procesor, má to už podporu Dolby Vision, Dolby Atmos, žiaľ nemá to lánko, samozrejme je tu aj Strong Leap S3 Pro, ktorý má už 4 GB RAM, má to Dolby Vision, Dolby Atmos, má to podsvietený ďalkový ovládač s numerickými tlačidlami, samozrejme zaplatíte trošku viac, ale zase máte trošku výkonnejší TV box. Takže výber záleží na vás, uvidíme, možno že Movicool nás prekvapí do budúcna niečím novým. Tak ja sa teším na ďalšiu recenziu. Ak sa vám páči tento YouTube kanál, kliknite na odber. No a ja sa teším na budúce. Užite si teplé dni a čau čau.